Riaditeľ našej firmy dnes došiel za mňou, že musí sa so mňou porozprávať ohľadom videí, ktoré som natočil v práci. Jaže riaditeľ, pozrite si najprv toto video. Kúkajte. No a potom, keď ho dopozerali, a že pán riaditeľ, čo mi chcete povedať? Nic, Stefan, nic, nech sa vám ďalej darí.